Vážení diváci, dnes v relácii Náš hosť sa budeme rozprávať o fungovaní mestskej obchodnej spoločnosti Bytový podnik mesta, ktorá funguje v Banskej Bystrici. A mojim dnešným hosťom je pán Ján Šabo, ktorý je konateľ Bytového podniku mesta, takisto aj poslancom mestského zastupiteľstva. Vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. Poďme na úvod našim divákom možno upresniť, povedať, aká bola história Bytového podniku mesta. Ten názov sa trošku za tie roky pomenil, možno teda sa pomenili aj tie činnosti, ktorým sa táto obchodná spoločnosť aj v súčasnosti venuje. Čiže ozrejmime, ako vznikol Bytový podnik mesta. Tak Bytový podnik mesta, alebo súčasné BPM SRO, ktorá vznikla ako nástupnícka organizácia toho pôvodného bytového podniku mesta, aj s týmto plným názvom, ktorý vznikol v 60. rokoch, konkrétne v 64. roku, práve pre výkon správy údržby bytových domov, prípadne nebytových objektov v meste Banská Bystrica. Zmenou spoločensko-politických pomerov po 89. po 30. rokoch v 94. vznikla nástupnícka organizácia alebo spoločnosť BPM SRO, kde zakladateľ bolo mesto Banská Bystrica a dodnes je 100% vlastník, čiže má 100% kontrolu nad riadením súčasnej spoločnosti, čiže ešte raz opakujem, toho súčasného BPM SRO. Neviem čo k tomu. Tie činnosti pretrvávajú dodnes, čiže gro činnosti zostáva stále správa a údržba bytového fondu, nebytových priestorov, ktoré sú v majetku našej spoločnosti, ale robíme zároveň na základe zmluvných vzťahov správu, údržbu pre objekty v majetku mesta, prípadne iných organizácií a obchodných spoločností mesta a podobne. Čiže táto taká hlavná činnosť sa nezmenila ani do dnešných dní, ale okrem toho v súčasnosti sa vám darí aj investovať a v podstate stali ste sa úspešnou obchodnou investičnou možno spoločnosťou a takisto to pravdepodobne bude smerovať k takýmto nejakým, k takéto filozofii aj v budúcnosti. Čiže povedzme, čo sa týka tých investícií vo vašej spoločnosti. Áno, takto trošku to upresním. Nie sú to nosné činnosti, ale tá správa, údržba toho bytového fondu a nebytových objektov pretrváva aj dodnes, aj keď to už, dovolím si povedať, nie je hlavnou činnosťou súčasného BPM SRO, čiže môžeme bytového povedať, podniku. Môžeme povedať, že o koľko bytov sa napríklad staráte? Rádové poviem tak, pred tými 20-15 rokmi išlo niekoľko tisícov bývalých štátnych bytov, ktoré prevzala táto spoločnosť, ktorú momentálne dnes riadím, do svojho majetku, údržby a správy. A dneska sa bavíme o desiatkách, maximálne o stovkách. Aj keď správu vykonávame zhruba 25 objektov, čo sa týka bytových domov, potom vlastné objekty v Sásovej na Rudohorskej, kde riadíme a vlastne máme v majetku polikliniku a obchodné centrum. A tak, ako som spomenul, medzi tým sa staráme aj o údržbu a správu objektov mimo centra mesta, ktoré sú v majetku iných spoločností, prípadne v majetku mesta. Gro činnosti alebo hlavná záťaž sú investície, ktoré ste spomenuli. Nedá mi nespomenúť, pred 3-4 rokmi sme vlastne kolaudovali úspešnú rekonštrukciu plavárne na Šťavničkách, ktorá bola takým testom spoločnosti bytového podniku, kde nečudujem sa, časť občanov možno ani nedôverovali, že bytový podnik pod svojimi krídlami zvládne túto investíciu. Je fakt, že sme sa vysporiadali s týmto. Bolo tam nejaké úverové zaťaženie, ktoré sme v minulom roku gro úverového zaťaženia vlastne splatili z činnosti a z tržie bytového podniku, bez toho, aby sme mali nároky na iné zdroje, čo sa týka rozpočtu mesta a ostatné. Čiže úspešne z vášho pohľadu? Z môjho pohľadu je to úspešné, ozrkadľuje to návštevnosť a vôbec názory návštevníkov, kde denná návštevnosť sa pohybuje okolo tisícky návštevníkov, aj keď niektorí tam prichádzajú opakovane. A snažíme sa uspokojiť naozaj všetky vrstvy občanov, nielen Banskej Bystrici, ale najbližšie okolia. Je to taká výkladná strana, aj čo sa týka takej perspektívy pre ten plavecký šport, boli tam medzinárodné podujatia, si myslím, že nikto sa za túto plaváre nemusí v tomto meste a v regióne hanbiť. Ako budú pokračovať investície vo vašej spoločnosti ďalej? Máte nejaké plány do budúcnosti?
Bez plánov sa dnes nedá fungovať, takže tým, že sme raz dokázali, že vieme manažovať veľké stavby, investície v súčasnosti je pripravené so súhlasom orgánov mesta, to je teda orgánov spoločnosti, čo sú časť mestského zastupiteľstva, lebo dozorná rada sa skladá z poslancov mesta a s vedomím valného zhromaždenia pripravujeme rekonštrukciu nevyužívaných objektov, ktoré boli v majetku mesta, kde našim cieľom je prestavať tieto objekty na nájomné byty. Mojím cieľom je, aby sa rovnako úspešne a termín je koniec budúceho roku. Bolo by to ideálne skutočne pred zimným obdobím odovzdať tieto byty a skolaudovať. Rádovo ide o niekoľko desiatok, predpokladám 40 bytových jednotiek, ktorí skutočne budú nájomné byty v meste, najmä pre mladé, začínajúce rodiny, bez toho, aby nemuseli si hneď, riešiť hypotekárne úvery alebo zaťaženie finančné, ktoré vlastne zaťaží tú rodinu. Myslím, že toto je správna cesta a ja to vnímam tak, že práve mestské obchodné spoločnosti, lebo nie sme jediná, pokiaľ pôjdeme týmto smerom, tak do určitej miery odbremeníme alebo odťažíme záťaž mestského rozpočtu, ktoré ťažko v súčasnosti vyčleňuje finančné prostriedky z rozpočtu mesta na investičné akcie. Čiže naozaj je to dobrá správa pre mladých Banskobystričanov, že pribudnú aj v našom meste nájomné byty, pretože je on naozaj veľký záujem nie len v Banskej Bystrici, ja si myslím, ale že to je aj v iných teda mestách a obciach dokonca. Nie, že myslím, ja som presvedčený, že to je dobrá správa, lebo celú investíciu už v súčasnosti pripravujeme tak, že po jej ukončení treba si strážiť proste investičné náklady, ktoré do tejto stavby natečú. Pôjde to z vlastných zdrojov a čiastočne z úverových zdrojov súčasnej spoločnosti bytového podniku. Ale musí sa táto rekonštrukcia uskutočniť tak, aby sme nešli na komerčné nájmy, ktoré sú štandardné v tomto meste. A tá dobrou správou pre tie rodiny, ktoré sa budú uchádzať a ktorí jednoducho dostanú tú príležitosť užívať tieto nájomné byty za určitých podmienok, bude to, že bude sa platiť štandardný nájom, ako sa pohybuje v nájomných bytoch, ktoré sú v majetku mesta, prípadne inej obchodnej, alebo dá sa povedať dcérskej spoločnosti MBB. Na takej istej finančnej úrovni chceme nastaviť aj podmienky bytov, ktoré budú síce v majetku bytového podniku, ale myslím si, že tým užívateľom je absolútne jedno, komu ten nájom budú platiť. Ide o to, aby zaujímali jednoducho výška toho nájmu. Aby im to vyriešilo nejak ich životnú situáciu najmä. Samozrejme, budú to nejaké štartovacie byty, ktoré je na nich potom. Predpokladám, že príde čas, kedy bude záujem o odkúpenie tých bytov, ktoré im sa vôbec nebudeme brániť. Tak ako je to štandardne teda inde na Slovensku. My samozrejme budeme našich divákov informovať o týchto možnostiach, aj o tom, akým spôsobom je možné potom neskôr žiadať o tieto byty a v akých lokalitách budú a všetky tieto veci. Čiže termín by mal byť koniec budúceho roka, alebo teda vykurovacie obdobie budúceho roka. Mojím cieľom bude skutočne to, aby sme niekedy v novembri budúceho roku mohli kolaudovať a odovzdávať tieto byty. Dúfam, že nepríde nič nepredvídané a neskomplikuje túto situáciu, ale je to aj z toho ekonomického pohľadu, nakoľko desiatky ľudia vedia, že profesionálne sa venujem ekonomike už vlastne počas celej mojej praxe a dôležité, bolo by to ekonomická záťaž, pokiaľ by sme toto nestihli pre bytový podnik mesta, ako znáša tie náklady na to vykurovacie obdobie 2015-2016. Uh-huh. Čiže bytový podnik mesta, alebo BPMSRO, ako sa teda dnes nazývate, sa vydáva aj cestou investícií, čo je naozaj dobrá správa aj pre ľudí, ktorí žijú v meste pod Urpínom. Vy ešte pôsobíte, okrem toho, že ste konateľom BPMSRO, ako poslanec mestského zastupiteľstva, ste členom viacerých komisií, venujete sa rôznym témam, tak nám prezrate, čo je také možno najhorúcejšie v súčasnosti. Áno, som prvé obdobie členom mestského zastupiteľstva. Pôsobím konkrétne v dvoch komisiách, ktoré sú, dá sa povedať, dosť úzko späté v komisii pre územný rozvoj, ktorý rieši v súčasnosti územný plán, posúva materiály do mestského zastupiteľstva, prípadne nejaké majetkové pomery, riešenia žiadosti občanov mesta a súčasne vo finančnej komisii, kde následne sa tieto materiály posúvajú pre stanovenie ceny, či už kúpno-predajnej. By som povedal, že to kľúčové komisii. Ale môjim cieľom, vnímam to tak ako občan, čiže tiež žijem 50 rokov v tomto meste
a uvedomujem si, že by sme mali robiť nejaké služby, to, čo si určitý okruh občanov v jednotlivých častiach tohto mesta vyžadujú. Niekedy musím povedať, že suplujeme nejakú investičnú činnosť ako poslanci, teraz hovorím za seba. A podarilo sa nám napríklad vyriešiť chodník, ktorý trápil občanov na Železničnej ulici v Banskej Bystrici. Tohto roku pripravíme, alebo chceme ešte stihnúť rekonštrukciu a nejakého oporného múra na Kolárovej ulici. Pred dvomi rokmi sme realizovali cestu, ktorá bola skutočne v havarijnom stave prístupu k stredisku sociálnych služieb Kompa, kde hlavne v zimnom období bolo dosť nepríjemné voziť tam klientov, ktorí sú mnohí na vozíčku cez výtlky, jamy a podobné veci. A si myslím, že to je taká správna činnosť, lebo tí ľudia to od nás očakávajú a myslím si, že povinnosťou nás ako poslancov, ak raz nám vložili dôveru vykonávať tieto činnosti, tak aby to naozaj bolo citeľné, hmatateľné a nakoniec to rieši tie denné problémy toho občana v tomto meste. Mm-hmm. Práve o tom to je, že ľudia idú voliť tých ľudí vo svojom volebnom obvode, aby naozaj sa tam niečo zmenilo, alebo teda aby im nejakým spôsobom pomohli. A myslím si, že sa to rozbieha aj v našom meste, že naozaj aj tí poslanci, možno aj v iných obvodoch sa snažia, aby vyšli tým ľuďom v ústretí, ak teda majú nejaké požiadavky, prípadne nejaké akútne problémy, aby to pomohli riešiť. Každý z nás, čo s ním v zastupiteľstve, by si občas mal nastaviť zrkadlo, ale dovolím si povedať, že ja patrím medzi tých ľudí, ktorí nemám problém ísť medzi ľudí, medzi občanov, nastaviť si to zrkadlo a spraviť nejaký odpočet tých konkrétnych nejakých úloh alebo predsavzatí, ktorý sme si pre dané volebné obdobie dávali. V tejto chvíli vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli. Ďakujem pekne za rozhovor. Mojím hosťom dnešným bol pán Jan Šabo, ktorý je konateľ BPM-SRO a takisto aj poslanec mestského zastupiteľstva. A ja vám ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne. Vážení diváci, vám ďakujeme za pozornosť a že teším sa na vás niekedy opäť na budúce. Dovidenia.